Už sme na tréningu, zase znova v cykle, dneska máte ešte trošku prestávku, ale svojím fanúšikom by si mohol ozrejmiť, kde si zapasil cez víkend teraz. Takže zapasil som v Nemecku na medzinárodnom podujatí v Eldorade, v takom peknom westernovom mestečku. A proti komu si tam zapasil? Zapasil som proti Tajlanovi Dizikovi, chlapcovi z Nemecka, s tureckým pôvodom. Jak vlastne prebiehalo to váženie a navážil si v pohode? Ako navážil tvoj súper, po prípade, či vôbec prišiel na váženie, jak prišiel? Ja som navážil váhu v pohode mal som nejakých 62 niečo kg. Môj súper sa na váženie nedostavil, prišiel až potom, ani váhu nespravil, nenavážil, ale sme sa dohodli, zobrali sme zápas a išli sme do toho. OK, to je jasné, no vyšli sme do toho s tým, že je to amatérsky zápas, čiže mu tam ani nemali čo vziať, ani proste nemohol tam zaplatiť žiadnu prémiu pre nás ani nič, lebo bol to amatérsky zápas, čiže museli sme ho zobrať. Ako sa ti zapasilo už priamo v zápase v oktagóne? Tak super, bol viac menej striker. A naša taktika bola jednoznačná, ísť s ním na zem, čo som aj robil, superovi som nedovolil veľa. Ukončil som ho v druhom kole na gilotinu. Koho by si chcel pozdraviť, poďakovať, či to už svojich sponzorov, alebo svojich ľudí, ktorí ti pomáhajú, môžeš ich teraz ľudne menovať. Všetkým mojim fanúšikom, ktorí ma podporujú, trénerovi, chlapcom z klubu, rodine a môjmu sponzorovi Prebojovníkov .sk. Myslíš si, že ťa Prebojovníkov.sk dostatočne podporujú v tomto tvojom napredovaní? Áno, dostatočne ma určite podporujú. OK, tak ďakujeme za rozhovor.